Keď sa bavíme o kreatíne, je absolútne jedno, kedy si ho dáš, dôležité je, že si ho dáš. Úprimne nechápem, prečo v niektorých pre-workoutoch sa kreatín nachádza, pretože princíp fungovania kreatínu v ľudskom tele funguje tak, že jednoducho telo sa potrebuje kreatínom nasytiť a to je nejaký dlhodobý cyklus, počas ktorého, keď ty každý deň si dávkuješ určité množstvo kreatínu, tak to telo, tie svaly sa nasytia tým kreatínom a z toho potom čerpajú tie benefity. Ak budem kreatín užívať len príležitostne a nie často, tak tam benefity skoro žiadne nie sú a je to skôr plýtvanie peniazmi a naozaj z toho nič nečakaj. Čiže ak rozmýšľaš nad užívaním kreatínu alebo už ho užívaš, užívaj ho správne, teda každý deň bez ohľadu na to, či mám tréning, či nemám tréning, užívaj ho každý deň konzistentne, dlhodobo a z toho plynú potom tie benefity, o ktorých si sa určite dočítala na internete.